dakika. Chlpate. Pekné. Chlpaté rastlinky. Musím potom pozrieť, že čo to je. Pekné. Všade sú. Všade sú. Pozrite sa, ideme na Göbekli Tepe a tu je po pozostatky po celé trase. Cumhuriyet tarihi boyunca ülkemizin pek çok yerinde Wiesz, jsme teďka na Adiamanu, víš, teďka budeme vědět víc. Adiaman, to je miesto, kde bolo zemetrasenie, to bolo minulý rok, no? Ježiš. Ďalšia bytovka, tá stojí, ale je popraskaná. Oradan şöyle geliyorlar ya. Vyčistili dačo. Yes.
Prišli sme konečne do Göbekli Tepe. 3 hodinky cesty z Nemrutu. Tak toto tu vyzerá. Je to aj parkovisko, všetko, čiže super spravená cesta. To je paráda. A sme pred vstupom do Göbekli Tepe. Sú tu nejaké auta, čiže sú tu aj ľudia, nie sme tu sami. A píšu 18 stupňov. Len my sme zmrzli v Nemrutovi, kde bolo -4, úplne hore, 2000 metrov nad morom. Čiže pre istotu mám ešte kabát. Pôjdeme za chvíľočku dovnútra, takže mám ak tam. Ideme na zaujímať vstupné. Hej. Jo. A, to je nič. Tak. A ideme dovnútra. Pekne to majú ohradené. Super. Obchodík, tam sa kupujú listky. Skúpiť listky. Čiže listok stojí 21 eur. Čo našli? Luk našli. Zdoby ľadovej. Zdoby ľadovej. Telefon ja sa kde dáva? Çok iyi yapmışlar ama. Lenka, gde seš? Oni idu pro tebe. Daj pozor. Kimse yok ama. Abi servis nereden kalkıyor? Şu aşağı buradan yukarı çıkar. Ha, tamam. Servis, który nas wywiedzie na aucie typu chore. Autobusikom. Servis je v cene. Somali sa platil extra. To je v cene. Že je obchodík, kafeteria a je tu teraz otvorená. Pozri, koľko ich je. Vidíš? My sme hlavne tady. Toto sme.
Červené, ne? Dokladno červené, ale tohle je miesto a to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 je veľa ich, no? Evet. Lenka. Po Nemrutu, jak se cítíš? Dobre. A to je úplne ako ja to teďka vidím, že kde sme byli, ako. Ježiš, to je dobré, krásne sú tady. Poď. Všade spravili screenshot, že všade dookola sú tieto, ale nie sú všetky otvorené ešte. A to treba peniažky, vieš, aby to spravili. Tak, wow. Konečne to vidíme. Gövekli tepe. Áno. Pozrite. Tam vidno na tom, pozrite. Vidíte? Áno? Saneček tým myslel. Tak a prišli sme do Nemrutu. Čo Nemrutu? Gövekli Tepe. Konečne. A čo to vlastne je? Ja tomu hovorím, že je to za hvezdáreň. Je to hvezdáreň, pretože tam ukazovali, kedy dopadne meteorit, kedy bude búrka, neviem čo všetko ešte. A všade na každom jednom je zvieratko nejaké. Určite odporúčam ísť sem. Áno? No akože kvôli tomu, že sa podívať ešte navíc na Gövekli a počísť na Wikipedii. Však jasné. Dobre. Oplatí sa pri sem. Krásne to vyzerá. Sme videli vlastný oči, takže to už... Áno, vlastné oči. Tak nás sluchajme, jak mi štor. Berers? To vyzerá jak hodiny. Aynen bak kaç tane var. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. To sú hodiny potom, presne podľa slnka. Kde dopadol tieň. Sú hodiny. Sú hodiny. A toto podľa mňa je to horoskop. Ale vyzerá to skvelé. Tu môžete vidieť, jak sa posúvalo podľa polohy. Pozreli, kde je severka, proste postavili tam. To je hvezdáreň a oni posúvali podľa toho, že kde je Sirius, severka. Toto bolo na jednom, potom sem. No áno. Tak Lenka začínal udielať YouTube video, víš? Na YouTube. Pozrite, tu sú ďalšie. No áno. Paričky. Všade. Takový mají 12, 14 místnou sedí, ale 9000, to je už nový moderný myš jako bílý. Tak ty vidíš první se mnou, no. A i Nemrutu si věděl. Tohle je jak hodinky, dívej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To je zajímavý tým.
je druhý. To je najväčší, potom je trošku menší. No, sa posúvalo podľa severky. Ja si myslím, že aj sem tady. Vstíkame v Golgobekli tepe. Tu im dávajú tiež, nemusíte báť, tu chodia ľudia.